Čaute, tu je Kari a novinky. Eva je po havárii haluzinky v nemocnici a ja tam za ňou chodím len ako kamarát, ako povedala. Škoda. Za Georgiem chodí Alica, tiež ako kamarátka. Eve sa páči doktor, čo ju ošetruje, ale dúfam, Bože, že sú len kamaráti. A vyzerá to tak, že aj Miky by sa rád kamarátil s Hanou. Zrazu priveľa kamarátov, nie? No a úbohý Dano, ten sa, zdá sa, celkom zbláznil. Poslanec Rínovský prinútil Rínu vypovedať proti Mikimu. Mikyho mama je nešťastná a riaditeľ sa snaží všetkému prísť na klb. Ovšem, Mikimu to žily netrhá a poslanec sa s informáciami tiež nepretrhne. To neskončí dobre. Aj srdce profesorky Sovovej hapruje a bude potrebovať strojček. Kika finišuje s videobúdkou a Hanina mama tá rozkradla Hane všetky úspory. Nepreberala zásielky, nesplácala pôžičky a prišiel k ním exekútor. No, husto bolo. Tu je vaša záloha. No vraciam vám zálohu, do 3 dní sa sťahujete. Ja to doplatím, len chodím na brigádu. Prosím. Mňa to vôbec nezaujíma. Berte si to, do 3 dní sa sťahujete. Dobrý deň. Dobrý. Oblečte sa, ženská, keď vidíte, že máte návštevu. Ja tu nechcem nejaké problémy. Tu nikdy nebol exekútor. Nájomníci sa sťažujú. Ja by som vás tu aj nechal. Ale oni povedali, buď pôjdete vy, alebo odídu oni. Nerozhnevam si kvôli vám celý dom. 3 dní, dobre? Potom príde nový nájomník. Ja musím do školy. Ma teraz budeš voziť zo školy a do školy každý deň? Bláznila si sa. Aj keď teba je dobre mať stále pod kontrolou. Potrebujem si niečo vybaviť pred vašou školou. To je dobré tričko. Z Talianska? Však bude dobré tričko. Zo sekáča. Ty nakupuješ v sekáči? To je in. Dnes každý nakupuje v sekáči. Aj Angelina Jolie. Aj ty nakupuješ v sekáči? Ako kedy? Niekedy v sekáči, niekedy na trhu. Na trhu? Ti šibe? Ten je dobrý. Wow.
bol kretén nejaký. Tak to bol Rínovský. Tak sila. Haha, ty brďo. A som netušil, že Rína má za muža takého zubatého chlpca. Kašli na to, bude rád, že si živý. O tom vašom telocvikárovi už nechcem počuť ani slovo. Hento je kto? Profesorka fyziky. Nejaká príspatá, nie? Ty a henten v tých papučiach? Velíš, informatika. Ten okrem počítača neotvorí ani dvere, čo? Hen tam vzadu. Tá prísna. To je kto? Zástupkyňa riaditeľa. No, bingo. Môže byť. Dobre, môžeš ísť. Čo vlastne chceš? Vyberám ti nového direktora. Ten terajší sa tu už dlho nezohreje. Zastáva sa toho sopliaka. Vyzvedá, tak pôjde. No, mazaj. Už sa toč. No. Super. No, úplne až dozadu. Fešáci! Vy mi idete do rany. Poďte, hlasnite mi. Šup, zoberiete to. No. Čo je to? Akože automat na kolu? Možno, ty sa nevypituj a ty choď pomáhať. No. Čo to bude, keď to bude? To je tá videobudka. Videobudka, no tak to vojde do dejín školy. Makáme, chalani. Ťažké to je, pozor na tie spodky. Wow. A ty čo robíš? Veď mi poď pomôcť. Tu je Georgie hokejista, ten má sily za troch. Poď, super, Georgie hokejista, sily za troch, zober to a ideme. Makáš, Georgie. Opatrne na spodky. Aj, pomaly. Dobre. Pokračovať. Ešte kúsok. Nebuzoruj. Opatrne, nech to neodrieme. Makáme. Ja ti fakt dám poza uši, veď makám namiesto teba. Ale prosím vás, veď je to pre všetkých, aj vy si do toho môžete hovoriť. No ja už len budem. Práve vidíme, ako sa na našom gymnáziu inštaluje zariadenie, v ktorom si každý môže povedať, čo si myslí. A ako vidím, demokracia sa rodí ťažko. Ja ho zabijem. Fantastické. Á, Kika! Ako členka školského parlamentu za 3. B plním, čo som sľúbila. Na tejto škole už nebudú nemí ani hluchí. Len pár blbých zostane. No čo, Kika, tešíš sa? Teším sa. Myslím, že je to veľmi dobre nastavené. Náhodou skvelý nápad. Tu ste. Nech sa páči. Pán riaditeľ, vy viete, že sa svojím názorom k tej divnej búdke netajím a musím vám zopakovať, že si nemyslím, že to prospeje k zlepšeniu pedagogického procesu. Je to technicky veľmi zaujímavé. Bude tam čidlo, ktoré sa spustí len vtedy, ak tam bude niekto sedieť. Nastavil som čas na 60 sekúnd. Myslím, že do minúty sa dá vyjadriť všetko podstatné. Tak to sa teda nedá, kolega Veliš. Robíte z nás primitívov, rýchlych, stručných a povrchných. Ja teda svoj názor do minúty skoncipovať nedokážem. Teraz ste to zvládli za 10 sekúnd a 32 stopní. Krásne ránko všetkým. Dobré ráno. Tak už som videl tú našu pútlavú vrbu, miesto, kde budeme šepkať naše tajomstvá. Dúfam, že tam dajú pohodlnú stoličku. No to ťažko. Dali nám na to iba minútu. Áno, tak to zvládneme na stojáka. Dobrý deň. Dobrý deň. Ahoj. Pardon, prišla som si len po veci. Idete do triedy, kolegyňa? Áno. Odprevaním vás. Prosím, dámy. Prosím. Ďakujem. Vyzerá to tak, že prichádza na moje slova, kolegyňa Pitarová. Prílišná benevolencia a kamarátstvo študentom neprospieva.
Potvrdzujú to aj výsledky oproti minulému školskému roku. Prvý mesiac... Nepoučujte ma, kolegyňa. Radšej sa snažte napraviť to, čo sa aj vďaka vám pokazilo. A teraz môžete ísť učiť. Všetci ste sa neuveriteľne zhoršili. To nie sú písomky, ale krvavé sonety. Ale to bolo vážne ťažké, pani profesorka. Aj vy, Alica. Ona ma doučovala, pani profesorka. Nemala čas sa učiť. A Dano. Nedávno nás tu ohúril svojou odpoveďou, ale písomku ste napísali katastrofálne. Opäť si náš. A vy, Langer, cez prestávku radšej príďte do môjho kabinetu. Dobre, a teraz si prejdeme to, kde ste spravili najviac chýb. Sadnite si. No sadnite si. Tak pozrite sa, ak ide o tú vec s poslancom, tak o tom odmietam hovoriť. Rešpektujem vaše mlčanie, aj keď si myslím, že to raz oľutujete. Miki, ale ja už viacej nedokážem rešpektovať váš katastrofálny prospech. Veď vy nepatríte k študentom, ktorí to nedokážu zvládnuť. Ale vy na všetko, úplne na všetko kašlete. Pozrite sa. Nedostatočná, 4, 3, 3. No učíte sa niečo okrem matematiky? Nie. Ani matiku sa neučím. Môžem vedieť prečo? V podstate ja som chodím len preto, že tu robí moja mama. Prosím? No, ja potrebujem mať nejakú školu a tým pádom, že tu robí mama, si myslí, že táto škola je pre mňa najlepšia. Ale čo chcete robiť po škole? Tak ja v tom mám úplne jasno. Teraz brigádujem na základný kapitál a potom obehnem pár kasín. Ako? No, takto matematická metóda. Viem si vyrátať výsledok. Napríklad pri Blackjacku. Bolo tom aj film. Vyrátam si výsledok, zarobím peniaze a som voľný. Dobre. A čo keby ste ešte aspoň chvíľu študovali a potom sa zamerali napríklad na burzu? Ja už to mám jasno. Máme naozaj všetko jedno. Nie, ja práve preto mám problémy. Dobrý. Dobrý. Tuším, ste sa pokúšali... Ani nepokračujte. Nedokážem to. Už viac nemôžem učiť. To som si vo vašom veku hovorila každý deň. Ale ja im neviem pomôcť. Myslela som si, že keď začnem učiť, že im budem rozumieť, že ich budem chápať. Veď nie som od nich až o toľko staršia. Toto sa nedá. Ale vy to dokážete. Ak nie, vy potom naozaj neviem kto. Toto je pre prípad krízy. Vyššie brúme. Čokoláda obalí nervy a rum upokojí mozog. To by som ich musela zjesť asi kilo. Ako hovorí Komenský, vždy myslí na budúcnosť. Prosím, ponúknite sa. Ďakujem. No.
sa má malý? Počúvaj, konečne som sa po 3 týždňoch vyspal. Žena odišla k mame na východ. Svokra sa chce popíšiť, vieš. Nevyzerám ako krkavčí otec. Lepšieho som nevidela. Teda samozrejme okrem môjho. Taký som bol už unavený, že som ani nevládal mať radosť zo syna. Hej! To bol faul! Si úplne postihnutý? Kedy budeš hrať jak človek? Čo robíš? Si normálny? Tak hraj normálne do ryti. Úplne normálne hrám. Nič nevieš. Čo nič neviem, ty hokejista? Prestaňte! Hej! Prestaňte! Miky mi podložil nohu. Úplne normálne som utekal. Ty nevieš normálne utekať, sa len kníšeš. Dobre, stačí. Hej! Prečo musíš furt do niekoho zabrdať? Ty nekrete. Juro, do šatne. Prečo ja? Do šatne. Prečo? Ja máš ísť do šatne, vypadni. A ty na lavičku. Okamžite. A vy ostatní nás kolo hrajte. Volá sa to fotbal a nie grécko-rímsky zápas. Hra! Pán profesor. Máš byť v šatni. Ale mne niekto ukradol mobil. Mal som ho v nohaviciach a teraz je preč. Si istý? Pred mesiacom mi šatni zmizlo 20 €. Dobre. Zatiaľ to nikomu nehovor. A poď sa prezliecť ako do triedy. Čo sa im stalo? Predtým sa nikdy nebili. No, to neviem, ale máme tu zlodeja. Zlodeja? Zegzekvované? Však čo, no, tak exekútor zegzekvuje, nie? Ale aj toto dielo? No tak hlavne to, a čo to mali? Však nemali čo? No, nie, počkaj. Adam, to nedáš nejakej zlodejskej firme, ani tá z toho nič nebude mať, ostane to u exekútora. No ale čo s tým, akože čo? Nič, no. Povedali. No, čo? Povedali. No, treba mať v hlave. Emilko má nápad. No. Naložíme to do auta a pôjdeš so mnou do Blavy. Akože by som sa tam zašila. No. Akože u teba. No. By som tam mohla bývať. No. Ale nie, že čo, Hána, to je... Ale tak vezmeme aj mladú, jasné. Tak si rýchlo pobal veci a padáme, nech si chytajú vietor v poli. To akože aj ty si dostal také mäso ako ja? No a keby som mal mať? No keby moja mama robila v kuchyni, tak dostanem asi lepšie, nie? Tak to nemáš doma mamu Terezu. Čaute. Tá je tak nechutne spravodlivá, až mi to lezie na nervy. Ahoj. Čau, Hanko. Hlásenie školského rozhlasu. Od zajtra môžete študenti navštíviť videobúdku, do ktorej môžete hovoriť svoje postrehy o škole a živote. Zostrih najlepších si budete môcť pozrieť na novej plazme nad videobúdkou. Dovolíte, pán kolega? Samozrejme, nech sa páči, pani zástupkyňa. Chcem upozorniť všetkých používateľov, že ich tváre sú monitorované a príspevky, ktoré sa nezlučujú s kódexom školy, budú vymazané a ich autori budú disciplinárne riešení. Koniec hlásenia. Idem mrknúť, kde budeme porušovať kódex školy. No bež. Čaute. Nazdar. Dobrú chuť.
Čo, deje sa niečo? Spravil som ti ja niečo? Nie. Máš lepšie mäso ako ja. Mama Teresa ťa má rada. Prečo urážaš všetkých, čo ťa majú radi? Prečo si sa bil s Georgiem? A Georgie ma má rád? Protivných ľudí je dosť, naozaj nechápem, prečo k nim chceš patriť aj ty. Idem do Blavy, do nemocnice za Evou. Chceš ísť so mnou? Išla by som, ale musím do práce. OK. Ideme do Bratislavy. Ja nejdem. Aj tak sa nezmestí. Hani, ale niekde dozadu si sadne. Ja nejdem. Počkaj. Ale pokoj. Pobalí sa, zavoláte a príde za nami vlakom. Ideme bývať u Emila. Štrajkuje? Mala si ju dať tomu exekútorovi a bol by pokoj. Ešte dlho budeš? Chceš, aby som sa na to vykašľal? Nie, dokončí to. Ty, ale mne by sa tu teda nechcelo ležať. Vraj si zbil nejakého poslanca? Celý Senec vraj o tom hovorí. Vieš, tam poslancov často nebijú. Raz treba začať. Tieto ústa je škoda nepoboskať. Nemáte bolesti? Nie. Pokojne, ja tu len malujem motýlikov a občas bijem aj nejakého poslanca. Tak. No. Prídem po vizite. Nie, že budeš o tom hovoriť, Miky. A o čom? No. Ďakujem. Tu si vyskoč, miláčik. Ja idem toto odniesť kamošovi do garáže, chápeš? A kde mám byť? Tak tu si niekde sadni na lavičku, dobre. Ja som hneď späť, dobre? Pa. Čau. Čau.
No. Nazdar, aleluja, kde si bol? Čau. Tegoval som Eve Sádru. Ty si bol za Evou? No a čo, to mi hovoríš len tak? Má sa dobre? No, vynikajúco, ešte týždeň a bude z nej primárka. No, tak to je celá ona, naša Evka. A čo Sadra? Tak tá o týždeň ide do dražby. Uhni, pozor. Dobrý Nazdar. A čo si potreboval? No, prišiel som za tebou, či mi nepomôžeš, lebo zajtra, ak to nebudem vedieť, tak schytám gulu ako hrom, rozumieš? Že Rina ma zajtra chce vyvolať a ja tomu vôbec nerozumiem. Ani nerozumiem príkladu 38, 37, ani 45. No, kamaráde, ale to je celá nová látka. No? A zvoní, naši budú teraz 100 hodín upratovať kostol. No. Vadí ti hudba pri učení? No samozrejme, že. No, takže nevadí. Dobré ránko. Tak čo, funguje to, funguje to? Nech sa páči, môžete to vyskúšať ako prvý. Nech sa páči. A kedy ma to začne brať? Už. Vidia ma len tí, ktorí chcú. Tí, ktorí si našli čas zastaviť sa na našej školskej chodbe a vypočuť si názory iných. Prvé je teda chcieť. Chcieť si sem sadnúť, chcieť niečo povedať o sebe, o škole a v neposlednom rade vypočuť si aj názory iných. Myslím si ale, že oveľa hlavnejšie je môcť, že sa toto všetko môže stať. Že je doba, v ktorej si môžete povedať názory, že je ochotná ich vypočuť, že ich môžete povedať, tak povediac, do očí, teda do kamery. Bez môcť by teda nebolo chcieť. Ale nie sú to samozrejmosti. Aby ste si toto všetko mohli udržať, musíte sa zaujímať o veci okolo. Nie len o seba. Prajem vám veľa dobrých príspevkov. No a teraz? Čo teraz? Hotovo. Hovorili ste ako prezident. Bolo to úžasné. A pritom som kastelán. Netlačte sa, každý sa tam dostane, pekne do radu. Králi, kam sa trepeš? No média. Média, neznášam bludák. Nakoniec. No jasné, nakoniec radu, okamžite.
Hej, taký záujem som nečakala. Povedzte divákom Karikamery, kde sa vo vás berú tieto nápady? Tak nápady má každý, ale nie každý má tú drzosť ich presadzovať, nie? Dobrý deň. Dobrý deň. Ja mám tú drzosť. Počkaj, ty so mnou robíš interviu. Nie, točím Avatara 2. No to práve by sme mohli urobiť dnes na tom námestí, bude tam konkurs. A môžeme tam nabehnúť ako ostrieľaná štábna 2. Vytredíme všetky zraky, understand? Aký konkurs? No, mestská televízia, hľadajú moderátorov aj kameramanov. No, Kika, ja nechcem točiť ani hasičské bály, ani výstavu záhradkárov, nejaké kosačky, ani predvolebné medy regionálnych poslancov, understand? Okej, len vieš, oni majú strížňu a mohol by si sa tam všeličo naučiť. No, neviem, či sa chcem naučiť práve toto. A bolo 6. na námestí, dobre? No, keď myslíš? Of course. No, of course. Ozaj ďakujeme vám za televízor. Ale to je maličkosť. Kvôli tomu ste nemuseli. Ja viem. Neviem, ako začať. Juro niečo vyviedol. O, nie. S Georgim je všetko v poriadku. Toto je chulostivá vec. Ale na mňa sa môžete spoľahnúť. Ide o to, že jeden náš žiak zbil poslanca Rínovského. Neviem, či o tom viete. Pekný lotor. Prosím? No, že ten študent je riadny lotor. Nerád by som ho za to vyhodil zo školy. Mohlo by ho to poznačiť na celý život. A čo potrebujete odo mňa? Vy sa poznáte s poslancom Rínovským však. Nemohli by ste mu zatelefonovať a vysvetliť, že aj menší trest by bol trestom? Môžem mu zavolať. Môžete hneď. Pozrite sa, pán riaditeľ, ja nezabudám. Ja nezabudám, ako ste vysekali môjho syna, keď sa opiel na lyžiarskom do nemoty. Blbec jeden. Momentík. Ja som prezidentom po veľmi dlhom čase Toperová. Ďakujem môjmu študentovi, že sa odvážil daniť klíče do ruky a povedal chod. Prosím vás, nemohli by ste dať tichšie to rádio? Čo sú to za nápady púšťať rádio s hovoreným slovom v kaviarni? To tam nemôžete dať nejaké CDčko s kaviarenskou hudbou alebo niečo? Prepáčte. No tak, takéhoto som ho ešte nepočul. Je vážne urazený. Ja ho nechápem. Mrzí ma, že som vás do toho zaťahoval. No, bohužiaľ, v tejto veci vám asi nepomôžem. A čo sa týka toho môjho chalana, viete, chcel byť predsedom triedy. Nevybrali ho. Ale on je predsedom triedy. Taký neformálny, ak rozumiete, čo hovorím. Nestratia sa, čo? Chalaniska. Ani mladší, ani starší. Dajte si niečo. Piccolo, ale veľké. Prosím vás, piccolo veľké. Budeš mi chýbať. Ale veď ideš len o poschodie nižšie. A potom? Potom veď vieš, kde ma nájdeš, nie? Ale ja keď som zdravá, tak som poriadna potvara. No ale to znie zaujímavo, ty potvor. Dobrý deň. Môžem? No, takže dnes to dáme dolu, dobre? Pripravte sa. Pán doktor, môžem sa opýtať? Bude Eva tancovať? Tento mesiac určite nie. Jo, ale ja myslím ako vôbec. No, nohu má už v poriadku, teraz si musí dať do poriadku ešte ostatné veci. No, tak čo?
No dnes v škole bola obrovská rada do videobúdky a škoda, že si tam nebola, lebo nám tam budeš chýbať. Ale doniesol som ti kytičku a len ako kamarát, samozrejme. Daj sa. Nech sa páči. Tak čo, už si rada, že konečne pôjde dole sadra? No áno, budem môcť konečne chodiť. Teraz budeš chodiť niekde hore-dole však. Dobrý, slečinka. Tak si na ošetrovňu. Sadra ide dolu. Mám tam silné nožnice. Nebude to boleť? Keď nestrihnem do nohy. Jaj. A to bola len sranda moja. To pôjde dole jak malina. Dáme sadru frajerovi? To není môj frajer. Tak mu nedáme nič. Tak ťa počkám. No. Takže, slečna Dominika, povedzte nám, prečo chcete byť moderátorkou. Počkajte. Kika, čau. Čau. Som myslela, že neprídeš. Prepáč mi. Fuj, čo to nezahodíš. No lebo je to umelecké dielo od Miky, to zahodiť nemôžem. Tebe nejde o Mikyho, ale o Evu. A tebe o čo ide? No ale, že niekto má Evinu nohu a niekto má len sadru. Vieš čo, keď si taká hustá, tak tu ostaň sama. Kameramanov aj tak nepotrebujú, tak veľa šťastia ti prajem. Ale prosím ťa, ty to aj tak vieš natočiť najlepšie. Ďakujeme veľmi pekne. Kto je ďalší? Ja. Slečna. Kika. Slečna Kika, nech sa páči. Ďakujem. Takže situácia je asi takáto. Povedzte nám niečo o tomto meste. Povedzte nám to, ako keby ste to hovorili niekomu, kto je tu prvý raz. Okej, ideme? Môžeme? O 3, 2, 1. Tak, hovorí sa, že domov je miesto, kde sa prvýkrát učíte bicyklovať. Ja som prvýkrát spadla z bicykla na tomto námestí a vidím nášho profesora pána Damiana, ktorý je jedným z najstarších, ale za to je najlepší cyklista v tomto meste. Pán profesor, poďte medzi nás. Kristýnka, vy ste v showbiznise? Žiaden biznis, iba show. Aha, no. Radšej mi povedzte, že kde ste sa učili bicyklovať vy? Bicyklovať? No, na Strmej ulici, viete, kde to je? Vieme všetci, no. No tak, mal som vtedy mamín bicykel, na ňom sa brzdilo kontrol, teda pedálmi, lenže čo čert nechcel. Práve mi spadla reťaz. A brzdiť som nemohol, takže si tu hosím dolu tou stromovou, ale náhodou práve pred kostolom pokosili trávu a postavili ju do stohu. No a do neho som zahučal. Stop, výborné, pohotové. Ďakujem vám, slečná... Kristína. A Kika, ďakujeme. To stačí. No samozrejme, stačí. Okay. Ďalší, kto je ďalší? Poďte, slečná. Ďakujeme vám. Dovidenia. Môžem odísť. Tak, slečná, voláte sa? Poďte na čaj. Janka, vy nám povedzte, ako by ste nalákali ľudí na naše Senecké jazera? Tak Senecké jazera sú úžasné, je tam krásna čistá voda, ja nepotrebujem ísť na dovolenku do zahraničia, jednoducho je to krásny výhľad všetko, takže bufety blízko, úžasné, perfektné. Aký najlepší zážitok ste tam zažili? Áno, správne, z úsmevom na tvári, všetko sa podarí. Stop, ďakujeme. Ďakujem. Voľte úsmev, voľte Senec. Ďakujem vám, ďakujem. Šajíček ešte, nech sa páči. Nech sa páči. Stretnú sa dve učiteľky a druhá tiež bola škaredá. Moja žena je učiteľka, viete? Ahoj, si doma? Ahoj, máš tam večeru? Vieš, že nie som ani hladný? Mám prestať? Nie. Čo sa stalo? Nič. Ja len, že ti moje brnka nevždy vadilo. Len si hraj, kým ti chutí. Ani si to nezohreješ? Dostaneš žalúdočný vred. Asi budem musieť vyhodiť Mikyho. Prečo mi to hovoríš? A s kým sa mám o tom porozprávať? Dík.
A ty mu veríš však? A ty osobne ho nechceš vyhodiť, že nie? No. A neboj sa, ty niečo vymyslíš si, hlavička. A čo myslíš, o čo sa snažím už vyše mesiaca? Sa mi darilo. Asi pol roka som nefajčila. Prosím vás, neponúknite mi cigaretu. Ďakujem. Pardon. Prosím vás, nepoznáte Emila Nového? Náhodou. Šedivý? 60? Nie, slabých 35. Oholená hlava. Emil, taký sem ani nechodí. Včera mi ukradol plazmu. Zapalovač. Mami? Hani! Ahoj. Hani, bojím sa o teba. Na to si mala myslieť skôr. Prosím ťa, nehovor mi také. Už si odovzdala byt? U koho spíš? U kamošky. A ty? No ja som u Emila. Prosím ťa, Hanka, zavolaj mi zajtra ráno, dobre? Chcela by som, aby si za mnou prišla. Mami, ja tam nemôžem bývať. Prepáč. Hani! Hani! Tak ti teda gratulujem. Bude z teba reportérka. No a čo? Dali ti už niečo? Ale týždeň točíme. A čo? No nič také. Ale však povedz. No povedz. Záhradné techniky. Čože, kosačky? Kosačky? No, kosačky, no. Nie, no tak nie je dôležité, kde začneš, ale kde skončíš, tak, nie? No.
Decka, už to spustili. Čo? Pán Miky! No makáme! Nebolo chcieť. Ale nie sú to samozrejmosti. Aby ste si toto všetko mohli udržať, musíte sa zaujímať o veci. Dalo mi to zabrať. Nie len o seba. No len nakoniec ste tú techniku pokorili. Veľa dobrých príspevkov. Isté. No a teraz? Čo teraz? Hotovo. Nech nám na obede dajú veľký pokoj. Nech nám nehádžu muchy do polievky. Lebo ja mám brata, ktorý vie kung fu a všetkých zbije. Najkrajší na more hroní, chce s nami spievať, zomrieť aj piť. Nazdar všetci. Neviem, či tu obsedím, ale samé otázky tu okolo mňa lietajú, behajú. Ja neviem, čo mám robiť. Mám klamať, mám povedať pravdu, mám odprosiť fotra, mám si kúpiť nový skate, odkiaľ ho vôbec zoženiem. Mám niekoho zbiť. No a potom sú tu aj odpovede. Ak poviem pravdu, ublížim druhým. Ak budem klamať, ublížim tým sebe. A ak odprosím fotra, tak aj tak mi to ten skate nevráti. A keď nikomu nechcem nič zle, nikomu nechcem ublížiť, tak aj tak sa to stane. Čo by ste na mojom mieste robili vy? Ahoj, otec. Šanca, že toto uvidíš, je asi oveľa vyššia ako to, že mi zdvihneš mobil. Tak to teraz vyzerám. Som asi o 12 cm vyššia, ako keď si ma videl naposledy. Chodím do novej školy. Decka sú tu ako všade. Aj tie blbé, aj tie fajn. Ale myslím, že si zvykám. Dúfam. Pamätáš si Bubiho? Dal si mi ho, keď som bola ešte malá. Nikdy som ti nevedela povedať, že ho neznášam. Len mama ho stále sťahovala. Vieš, aj Bubi je hrozné meno. Tak sa maj.